Muraňské planině jsem slýchával, že je to takový neporušený kout přírody a já jsem vždycky toužil se sem podívat. No, vyšlo mi to až teď z návraty k divočině. Sedím na základním kameni Národního parku Muraňská planina. Tady za mnou ta skalní jehla, ta vlastně tvoří takovou pomyslnou bránu do Národního parku. Tam jdu. V dedíne. Včera večer o 6. hodine išlo dievča pro studenú vodu, stratilo tam panenskú slobodu. Išlo dievča pro studenú vodu, stratilo tam panenskú slobodu. Muráňská planina. Muráňská planina je zachovalým krasovým územím, málo pozměněným člověkem. Jen tady roste líkovec muráňský, nikde jinde na světě ho nenajdeme. Od dob Marie Terezie je pro planinu příznačný chov koní. Lesy tu mívají prlesovitý charakter. To všechno byly v roce 1997 důvody k vyhlášení Národního parku na výměře 20 318 hektarů. Rezervace Cigánka je nejnavštěvovanějším místem parku. Na začiatku druhohôr bola celá Karpatská oblasť zaliata morom. V morskom prostredí sa vytvorili vápence a dolomity, ktoré tvoria centrálnu časť Národného parku. Postupne koncom druhohôr došlo k intenzívnemu vrásneniu, kedy vlastne celá taká tá vápencová kryha bola vyzdvihnutá a nasunutá na kryštalické horniny, ktoré tvoria teda podložie Muránskej planiny. V Treťohorách, zhruba pred 8 miliónmi rokov, bola vlastne táto vápencová kryha postupne zarovnávaná širokými vodnými tokmi, ktoré stekali z hrebeňa Nízkych Tatier. A tak vlastne vznikol ten relief, ktorý vidíme dnes. Postupne sa tieto vodné toky začali potom vrezávať hlbšie do toho podložia. Našli si teda tú cestičku miesta, kde podložie bolo oveľa menej odolné. A zarezali sa a vytvorili vlastne tie hlboké doliny, ktoré vidíme dnes na Muránskej planine. Napríklad Hrdzavá dolina, Javorníková dolina. To sú tie najkrajšie doliny, ktoré tu máme. Až jednou půjdete na Muraňskou planinu, tak mám pro vás tip. Určitě si sebou vemte jablíčko. Protože vy půjdete na louku, či bude hezky, najdete si nějakou čerstvou syslí díru a to jablíčko rozkrojíte. Kraj, tak. No, sednete si a takovou hodinku si počkáte. Já si teda nemůžu pomoct, ale nečekáme tady zbytečně. Není to moc brzo na ty sisly, takhle v dubnu, na jaře? No oni práve teraz začínajú byť aktívne, už ako sa oteplilo. Už vidno na tejto diere vlastne odzátkovaná, aj toto je súčasť tej zátky, toto všetko povyhadzoval. Tuto môžeme vidieť škrabance na skalke od pazúrov. On tú dieru vlastne zazátkuje na zimu, aby mu tam nesnežilo, voda nezatekala, aby mu neťahalo. To znamená, když najdu takovou díru, která tam má ještě to listí, tak to znamená, že ona ještě není odzátkovaná, ten sisel tam ještě zalezli. Alebo ju ešte nepoužil. Prišli sme na lokalitu Biele vody, kde vlastne bolo v rámci reštitúcie v projekte LIFE vysadený spätne sisel pasienkový, ktorý sa tu prirodzene vyskytoval pred rokom 70. Vlastne vtedy začal úbytok sisla z dôvodu používania chemikálií v poľnohospodárstve. Bol cieľene hubený poľnohospodármi, ktorí za to aj platili dokonca. Za jedného sisla bolo 10 halierov, za kus vlastne musel doniesť chvost ten lovec, aby mal dôkaz, že ulovil toho sisla. Sisle na tejto lokalite sú vlastne z rôznych miest, ale najviac z letiska z Košíc, pretože tam ohrozujú, tým, že lákajú veľké dravce, tak ohrozujú leteckú dopravu.
Národný park Muránska planina je charakteristický pôvodným drevinovým zložením. To znamená, že to drevinové zloženie, ktoré tu vidíme v súčasnosti, bolo aj v minulosti. Aj pred niekoľkými stovkami rokov, vlastne až do toho prvého osídlenia človekom. Všetko je to spôsobené tým, že jednoducho ľudia nepotrebovali tak ťažiť nie ako niekde inde. Neťažilo sa expanzívnym spôsobom, v podstate sa žilo sa len to, čo ľudia práve v tej chvíli pre svoju potrebu potrebovali. To znamená, že nepotrebovali sadiť umelo smreka tam, kde sa predtým nenachádzal. To znamená, že nenahrádzali pôvodné zmiešané lesy lesmi smrekovými. Národný park ako taký je v podstate typický svojimi listnatými lesmi. Tie listnaté lesy sú takisto ako smreky v tejto lokalite pôvodné. To znamená, že vlastne ten biotop, tie kvetnaté bučiny, je v Národnom parku Muránska planina daný už mnohé a mnohé stáročia. Celý Národný park tým, že chránime tento daný typ biotopu, je z pohľadu Európskej únie vlastne európsky významné územie ako také. Národní park Muránská planina, to není jenom ta krása zjevná, ta krása kolem nás, ale taky ta krása pod námi, krása krasová. Práve suché doly sú územím, ktoré je vlastne najbohatšie na tie povrchové, ale aj podzemné krasové javy. Sú tu škrapy, krasové jamy, no a podzemie je popredkávané veľkou sieťou jaskyň. Už názov tohto miesta napovedá, že celé toto územie je naozaj suché, čiže vlastne všetká povrchová voda steká do podzemia a podzemným tokom Teplica je vlastne odvodňované. Krasové jamy vznikajú vlastne takým spôsobom, že to podzemie je pretkané podzemnými chodbami. Keď sa strop jaskyne začne postupne rútiť, na tom zemskom povrchu sa to prejaví takou zníženinou, čiže vlastne vzniká ako keby lievik na povrchu, ktorý potom pôsobením dažďovej vody a s postupným zosúvaním sa stále zväčšuje. Pokiaľ dôjde k úplnému zrúteniu stropu jaskyne, tak nám vzniká vlastne priepasť. Tak napríklad vznikla aj priepasť Michňová. Takových jeskyní je tady více po Muránské planině? Na Muránskej planine a v Tisovskom krase je celkové evidovaných okolo 410 jaskýň, od malých dvojmetrových, čo vlastne podľa zákonu o ochrane prírody sú charakterizované ako jaskyne, až po tie veľké, ako je Bobačka v Muráni, vyše 3 kilometrov dlhá, priepas Michňova, v ktorej sa nachádzame, ktorá mala hĺbku 105 metrov, ale po premeraní je o niečo menej. A blízko je Nová Michňova, ktorú sme objavili v roku 2006, ktorá má 1245 metrov dĺžky zatiaľ a obrovské priepasovité priestory. A uvažujete o tom, že byste to třeba zpřístupnili veřejnosti? Určite naša snaha je, že okrem ochrany jaskyň ako takých, podľa významu jaskyň, či sú to už zimoviská netopierov alebo zvláštne živočíchy, ktoré sa tu nachádzajú, bola by to náročnejšie, ale takým určitým turistickým spôsobom. A já se ještě zeptám, co to je to turistické zpřístupnění? To, že to nejsou ty betonové chodníky, ty štoly a toto, ale... Ešte sú tak minimálne nejaké upravené chodníky, dajme tomu nejaké takéto rebríky, bez nejakých zásahov do výzdoby a vlastné osvetlenie, nejaké kombinézy pre návštevníkov a samozrejme zdatnosť. Niečo takýmto spôsobom. Hej. No by bolo bezvadné. Vlastne ide o ten pocit, že ten človek, ten turista alebo ten návštevník jaskyne sa cíti za ten určitý čas ako vlastne ten jaskyniar a ten prieskumník. Objevitel. Objaviteľ. Přesně tak to cítím já. Takže tak. Dobre.
to je zajímavé. Tady jsou dva potoky vedle sebe a každý vypadá úplně jinak. Co to je tady? To vypadá jako v jeskyni, nebo? No, tu máme vlastne potok, kde sa tvoria travertíny. Toto je travertínová kaskáda, ktorá sa vlastne tvorí s vyzrážaním vlastne vápenca, ukladaním uhličitanu vápenatého, teda, ktorý bol rozpustený vo vode. Do toho, či sa vytvorí ten travertín, vstupuje veľké množstvo faktorov. Jednak je to teplota vody, potom je to obsah toho uhličitanu vápenatého rozpusteného v samotnej tej vode. A takisto veľký vplyv majú napríklad aj rastliny. Tu vidíme machy. Ono v podstate v takom travertíne nájdeme zvyšky rastlín, niekedy aj zvyšky živočíchov. Prišli sme k vyvieračke Biela voda. Biele vody tiež sa nazýva Malá Vojková. Je to vlastne prameň rieky Muránky. A řeknu vám, je to moc pěkné místo, takové magické, jak ta voda tak jako vzlíná z té skály. Pěkné, no. A tady to vypadá tak tiše. A tam na těch travertinových kaskádách už takový kravál to dělá ta voda. Nádhera. Typické pre tie krasové oblasti je vlastne, že všetká dažďová voda vtečie do toho podzemia a objaví sa potom na nejakom vzdialenejšom mieste. A tady ty žaby, co tady tak plavou, to žije v té jeskyni? Nie. To v podstate žije len v tej vyvieračke, do jaskyne nevliezajú. Žaba jeskyni neexistuje? Nie. Momentálne sa nachádzame na lokalite zvanej Nemecké Lúčky, ktoré sú súčasťou pastevného odchovu koní na Veľkej Lúke. Sú to kone muránskeho typu, norík muránskeho typu. Je to kôň, ktorý bol pôvodne vyšľachtený pre potreby lesného hospodárstva. Pôvodný zámer bol taký, že viac menej lesy potrebovali koňa, ktorý je schopný nielen veľa potiahnuť, ale sa aj pohybovať v ťažkom a náročnom teréne slovenských hôr. Preto sa rozhodli, že sa pokúšia odľahčiť Norika, z ktorého sa po roku 1995 vlastne stal šľachtiteľský chov Norika muránskeho typu. Bohužiaľ, postupom vývoja tej techniky tak upadal záujem o Norika muránskeho typu a chov ako taký začal upadať. Našťastie vďaka ľuďom, ktorí samotný chov vykonávali, ktorí sa rozhodli teda, že je to tak jedinečný chov v rámci celej Európy, že bola obrovská škoda, keby ten chov zanikol len preto, že momentálne krátkodobo je ekonomicky tá situácia taká, že sa ten koň v podstate nevypláca. Vďaka ním je možné ešte aj teraz na Veľkej Lúke a na Muránskej planine stretnúť takéto stáda chovných koní. Nachádzame sa v horskom sedle, nazýva sa Burda a stojíme pred ubytovňou, ktorú postavila Správa Národného parku v rámci projektu Hucul. V Národnom parku bolo vybraných niekoľko lokalít a v rámci týchto lokalít sa budú záujemcovia presúvať. Na koni vlastne sa presunú medzi jednou, druhou, k tretej, prípadne všetky prestupné stanice môžu byť raz, pokiaľ sa budú fyzicky cítiť. 9 km odtiaľto sa nachádza náš tzv. Základný tábor, z ktorého sa bude vyrážať. Je to miesto, ktoré sa nazýva Salašzbojská a to je vlastne miesto, kde bude veľká väčšina tých koní určených pre potreby turistického ruchu ustajnená, kde sa budú voľne pohybovať vo veľkých ohradách, kde sa budú vlastne odchytávať pre jednotlivých turistov a odkiaľ sa vlastne bude vyrážať do všetkých tých prestupných staníc. Jsme tady v nádherném místě. Jak dlouho už tady tu zbojnickou salaš máte? Tu na tomto mieste pôsobíme nejakých 5 rokov. A myslíte si, že je možné, že jednou to tady opustíte a dojdete třeba pryč? Postavil som si hneď, ako sme sem prišli na toto miesto. Tu som si postavil zbojnickú zvonicu
a na tej mi tu odzvonia. To znamená, až jednou úplně zestárnete, Tak, jo, že nemíníte nikam do Ameriky, nic takového. Zatiaľ nie. Ja si myslím, že našli sme si tú Ameriku na Slovensku. Tady není asi jednoduché žít, přijde zima, mrazy, sníh. To človek už je zvyknutý, človek tu vyrastal som tuto v nedalekej dedine, Pohronská Polhora, a človek už je taký spätý s touto prírodou. Chodil som po Slovensku, stával som takéto salaše, dvory a vždy ma mrzelo, že postaviť niečo doma, tak som sa uchytil na toto naše pekné miesto a postavil som tu tento zbojnícky dvor. Nachádzame sa v lokalite, ktorá je typickým biotopom pre všetky veľké šelmy. To znamená, že je to medveď hnedý, vlk dravý, prípadne rys ostrovit a samozrejme môže tu byť aj mačka divá. Tieto zvieratá vyhľadávajú tieto miesta hlavne z toho dôvodu, že je tu kľud. Sú to vlastne posledné zbytky pralesov, ktoré sa na Slovensku nachádzajú. Je toto prírodná rezervácia Fabová hoľa a tým, že vlastne je to rezervácia, je tu zakázaná akákoľvek činnosť človeka. To znamená, že v týchto lokalitách majú kľud, majú pokoj, nie sú vyrušované človekom ani hospodárskou činnosťou. Okrem týchto veľkých šeliem sa vlastne na týchto miestach nachádza aj ďalší zákonom chránený a nie len slovenský, ale aj európsky významný druh, a to je hlucháň a tetrovholniak. Paní Jano, kdybych chtěl vidět tady na Muraňské planině nějakou jakože echtovní divočinu, tak kam bych se měl vydat? Tak určite do Martinovej doliny je súčasťou Národnej prírodnej rezervácie Šarkanica. Je to skutočná divočina, prechádza ňou turistický chodník, ale pokiaľ pôjdete ticho, tak nie je problém stretnúť medveďa. To jsem právě chtěl, akorát jsem ho zatím teda nepotkal. Ačkoliv jsem viděl, že tady medvědi jsou. Tak necháva po sebe stopy, buď teda otlačky stôp v blate, alebo priamo tu na stĺpe, ktorý označuje rezerváciu, hranicu, tak tu nám vlastne zahryzol priamo do toho stĺpa. Takže to je od medvěda tohle? Toto je od medveďa? Já jsem si myslel, že nějaký vandal třeba. Nie, toto je medveď. A proč to dělá? Proč takhle ohryzává sloupy? Takto si vlastne značkuje svoje teritorium. V Martinovej doline žije medveď a vlastne dáva o sebe vedieť ostatným medveďom, že toto je jeho teritorium. Čo sa týka spolupráce s Národným parkom Muránska planina, tak už je to lepšie. Tie začiatky boli ťažké, ako dosť to bolo od nich také, by som povedal, ortodoxné, že nechceli tu pokaziť toto miesto, nebolo tu, toto bola holá zelená lúka, ale neskôr tie vzťahy, keď človek presvedčil tých ochranárov, takže to patrí, že tu ľudia pásli ovce odjak živá, že tu boli tie drevenice, tak teraz sa nám celkom dobre spolupracuje. Proč vlastně se to jmenuje Zbojnická koliba? To vy jste ten zbojník? Nie, toto sedlo z Bojska, tu odjak živa boli zbojníci. Tu sa traduje zbojník, najznámejší zbojník tu bol Jakub Surovec. Nebol to až taký Janošik, ako bol Juro Janošik, ale tento bol taký riadny zbojník, ten zbíjal všetko za radom. Či chudobný, či bohatý. Nebojíte se? Jak čoho? Iba ak zlého človeka. Nemáme sa čoho bať tu. Ako už troška sa bojíme tých ľudí, aby sme ich tu dobre opatrili dobrým jedlom, teda dobrými haluškami, dobrou baraninou. Z toho máme strach, aby sme to tu zvládli.
Procházet se jarním lesem má svoje neopakovatelné kouzlo. Jednak stromy ještě nejsou olistěné, takže ten les je takový prosvětlený. A jednak na zemi můžete vidět spoustu kvetoucích kytiček, které v sezóně, v létě, nemáte šanci vidět. Já mám takový praktický dotaz. Dokázala byste z těch šafránů uplést věneček? Určite áno, ale určite by som to nerobila, keďže je to vzácny druh. Takže se to nesmí trhat. Určite nie. Ale věneček by byl krásný, že jo? Určite áno, ale toto by som netrhala. A je tady v okolí více takových vzácných druhů, nebo je tady vůbec nějaká kytička, kterou bych si mohl utrhnout? No, sú tu aj druhy, ktoré nie sú zákonom chránené, ale keďže sa nachádzame v Národnej prírodnej rezervácii, tak by som sa nepokúšala trhať asi nič. Takže nic se nesmí trhat. Tak věneček nebude. Mojou najobľúbenejšou rezerváciou je vlastne práve táto, v ktorej sa nachádzame, Národná prírodná rezervácia Cigánka. A je to práve tým, že sa tu nachádza toľko rôznych druhov. Najvýznamnejšou rastlinou, vlastne, ktorú tu môžeme nájsť, je likovec muránsky, Daphne arbuscula, ktorú nájdeme vlastne na týchto skalných stenách. To je najtypickejšia rastlina vlastne, keďže ju nemôžeme nájsť nikde inde na svete, iba na Muránskej planine. Muránska planina je typická tým, že sa tu vlastne striedá tá teplomilná flóra, ale aj s tou horskou, s tou vysokohorskou. To je vlastne také typické toto striedanie tejto flóry. Skalné bralo Cigánka dostalo svoj názov podľa povesti o láske a o zrade. Kapitán tohto hradu sa zaľúbil do veľmi krásnej cigánky, vzal si ju za manželku, ale keďže on bol často mimo hradu na vojenských výpravách, ona ho v tom čase teda podviedla, tak sa jej pomstil takým spôsobom, že ju vyhodil z okna hradu, zabila sa na skalnom brale, preto vlastne tento názov Cigánka. Muránsky hrad bol postavený v prvej polovici 13. storočia, postavil ho rod Bebekovcov a bol to vlastne strážny hrad. Mal strážiť Zvolenský les, čo bola vlastne kráľovská obora. Leží v nadmorskej výške 938 metrov nad morom, čiže je to vlastne jeden z najvyššie položených hradov na Slovensku. Jsme nepochybně na významné archeologické lokalitě, ale má tohleto romantické místo i nějaký význam z hlediska ochrany přírody, národního parku? Áno. Toto je bývalý areál Muránskeho hradu s tým, že vlastne je to lokalita, ktorá bola svojho času veľmi významná, mala obrovský význam pre celý región a momentálne ten svoj význam má tak trošku úplne iný. Toto je miesto, kde sa v podstate snúbia dve také základné parametre, ktoré sa nás teraz všetkých dotýkajú. A to je miesto, kde je možné deklarovať tú nekonečnú silu prírody, že vlastne s našou ľudskou činnosťou si dokáže veľmi jednoducho v priebehu rokov poradiť tak, že po nás neostane ani pamiatka. Muránsky hrad, vlastne tie zrúcaniny, to torzo, ktoré po němu stalo, tak sú toho jasným dôkazom. No a je tedy třeba té přírodě nějak pomáhat, nějak ji chránit, když je tedy tak mocná, dokáže si poradit i s takovou činností člověka? Určite áno. Ono to možno na prvý pohľad tak nevyzerá, ale príroda je živý organizmus. Je to kompaktný organizmus, napríklad presne tak ako vaše telo. Tak ako vy sa staráte o svoj organizmus a každá jeho súčasť je veľmi dôležitá a navzájom spolu veľmi úzko súvisia a spolupracujú a jeden orgán bez druhého vlastne nemôže žiť, tak takisto to funguje aj v tej prírode. Že tak, ako sa staráme sami o seba, o svoje telo, tak by sme sa mali starať aj o svoje okolie a o celú prírodu. Čo sa stalo v Murani v dedine? Včera večer o 6. hodine išlo dievča pro studenú vodu, stratilo tam panenskú slobodu. Išlo dievča pro studenú vodu, stratilo tam panenskú slobodu. Išlo domov, žalostne plakalo, na mamičku tatička volalo. Ach, mamičko, tatíček môj milý, stratilo som svoj venok zelený. Ach, mamičko, tatíček môj milý, stratila som svoj vienok zelený.